Toto je miesto na váš sponzorský odkaz. Kontakt 0903 017 573. Sponzor zavináč bezbudovci.sk. Opäť vítajte pri sledovaní, opäť vítajte pri Bezbúdovcoch, tentokrát už aprílových. Vždy, keď máme hostia herca, tak sme na ňo veľmi zvedaví, pretože spolu s nami zistíte, aký je ten človek v skutočnosti, aký je rozdielny od tej postavy, ktorú hrá. Pretože aj tá postava v jednom seriáli sa volá Karol Mázik a je to moták. Vždy, keď má rozviesť víno, tak zablúdi, príde do úplne iného mesta a o to väčšiu radosť máme práve teraz, že sem do trnavského útulku trafil Robo Jakab. Vítam ťa, ahoj. Čau. Aká bola cesta? Super, trafil som na prvýkrát, nakoľko mám navigáciu a správne som si nastavil, takže aký som frajer, čo? A počkaj, toto tvoje oblečenie, to je v rámci 1. apríla? Nie, toto moje oblečenie je v rámci toho, že s chalaňmi máme taký zvyk, keď má niekto narodeniny alebo meniny, tak v ten deň chodíme všetci obleku. A keď sa niekto pýta, že prečo máš oblek, tak ja hovorím, že ty nevieš, že mám miestka meniny. Tak teraz mám miestka meniny a keby som ho nemal, tak môže ísť na obed alebo na večeru a ja mu musím preplatiť to, ako sa dobre napapal. Takže mám ho a nemusím mu platiť nič. Bez budovcov vyrábame už 6. rok a toto je úplne prvý host, ktorý prišiel do trnavského útulku v obleku. Minulý mesiac tu bol Juraj Kemka, jeho som sa pýtal, z čoho sme ho vytrhli takto v nedeľu ráno, keďže točíme v nedeľu ráno, z čoho sme vytrhli teba, kam smeruješ teda? No mňa ste vytrhli zo spánku v každom prípade. A smerujem do Liptovského hrádku, kde ideme hrať na kot slovopadne. OK, tak sa najprv pozrieme do trnavského útulku a potom ti zaželáme šťastnú cestu, vypoďte s nami. Mladá boxerka Petty sa túlala po poli za dedinou a určite neišla na prechádzku dobrovoľne. Niekoľko dní bola vyhodená, pretože keď sa našla, tak bola značne vychudnutá. Ešte teraz sa nevie dojesť a svoje jedlo si vychutnáva naozaj do poslednej omrvinky. Má veľký predkus a preto asi nebola vhodná do chovu a preto sa stala prebytočnou. Petty je milá, bezproblémová fenka, ktorej nerobia problémy ani psi, ani fenky. Ak bude mať plnú misku a teplý peliešok, pri rodine bude neskutočne šťastná. Môžete jej to poskytnúť. Toto je Petty. Belko a Erika sú psík a fenka odobratí z nevhodných podmienok. Žili u starého pána na dvore, občas vybehli z dvora, čo sa nepáčilo susedom. Možno mali lásku starého pána, ale podmienky na život a hlavne rodenie a následné usmrcovanie šteniatok neboli v súlade so zákonom. Preto mohla regionálna veterinárna správa odobrať psíkov a umiestniť ich do útulku. Zo začiatku bojazliví, ale teraz už úplne normálni psíci čakajú na svoju druhú šancu. Eriku tu ešte čaká sterilizácia. Oboch potom ešte trošku socializácie a potom im už naozaj nič nebude brániť nájsť si svoje nové rodiny. Erika má asi 2 roky, Belko asi rok. Valentínka dostala meno podľa kalendára. Prišla do útulku na sviatok zamilovaných, ale určite ju neodložil majiteľ z lásky k útulku. Malá fenka asi vybehla z dvora v čase hárania a majiteľ sa ju už neunúval hľadať. Valentínka má asi 2 roky, pred sebou sterilizáciu a potom si už môže hľadať nový domov, kde by sa jej mohli s láskou venovať. Milá a prítulná fenka by mohla robiť spoločnosť aj starším ľuďom, pretože sa veľmi rada mazná a vyžaduje si ľudskú spoločnosť. Toto je Valentínka. Stále sledujete aprílových Bezbúdovcov, našim vyfešákovaným hosťom je Robo Jakab a vždy prvá úloha pre nášho hostia v tomto vstupe je absolútne bez prípravy vymyslieť meno pre tohoto psíka alebo fenku psíka. To je psík? Fú, bez prípravy, počkaj. Tak, Niko. Dobre, toto je odteraz Niko tu v trnavskom útulku a keď sa povie pes, slovo pes, čo ti napadne ako prvé, nejaké súvislosti alebo vizualizácia, čokoľvek? Tak vizualizácia ma napadne tým, že už som veľa psov videl, ma napadne pes, ako taký. Proste nenapadne ma mačka, nenapadne ma slon, napadne ma fakt, že pes, to je vizualizácia. A druhé ma napadne, my máme doma s priateľkou psíka, je to argentínska doga, Atu.
A skúsme sa porozprávať o tej argentínskej doge, pretože informácia naviac je, že tá argentínska doga je hluchá. My máme zase psa, ktorý má len jedno oko, tak možno by si rozumeli, ako vnímaš ty handicap u psíka? Ako vnímam handicap? No, tak naša argentínska doga je hluchá kvôli tomu, že ľudia chcú mať stále krajších a krajších psov. A ten handicap vznikol vlastne z toho, že ľudia už nevedia, že čo od dobroty. Tak tieto handicapy, ako na tom psovi, to vnímam tak, že je to jeho súčasťou, ale toto ako na ľuďoch sa mi nepáči. Tu v Bezbudovcoch mávame niektorých hostí, ktorí doslova milujú psov, sú nimi pobláznení. Mávame ale aj hosti, ktorí nemajú psa, alebo k ním nemajú až tak veľký vzťah, ale jednoducho ich rešpektujú. Keby sme ťa mali zaškatulkovať, tak do ktorej skupiny by sme teba škatulkovali? Ako by si ju nazval? No, asi taká stredná. Tá vlna, čo ľuďom už trošku prepína v mestách a robia si zo psov ľudí, tak to sa mi teda v žiadnom prípade nepáči. Ale ako ja mám zvieratá strašne rád, no. Zvieratá sú niečo a psi, čo je... Ako človek sa narodí a tým, ako rastie, sa naučí prispôsobovať spoločnosti a naučí sa najviac klamať, v podstate nehovoriť pravdu a prispôsobuje sa veciam, ktoré sú v živote. A tento pes akože sa nemá ako naučiť klamať, lebo tomu bude dávať stále iba čistú lásku, takže... Stretol si sa niekedy vo svojej hereckej praxi s obsami? Minimálne jedného určite poznáš, Klork, ktorý hrá v Paneláku. Ako vnímaš psov ako hercov? No, ja som sa stretol napríklad... S obsom som mal takú skúsenosť, sme robili s Teatrom Tatrom hru Bianca Braseli dáma s dvoma hlavami a mali sme tam jedno z čísel, bol hovoriaci pes. Mali sme Evičku, ktorá bola inak najväčší aportér, akého som v živote poznal. To normálne, že skôr by som zomrel ja ako ona, že by mi vždy, v kúse som je hádzal do potoka, hoci kde sme hádzali, ako, akože doniesla a už po 20. raze alebo 30. už sa ti akože moc nechce, no. A potom zrazu zmizla a chceli sme ju na, celé číslo spočívalo v tom, že my sme jej dávali žrať, Lukáš jej teda dával žrať a ja som ju zozadu daboval, to bol akože hovoriaci pes. No a potom nám nejako zmizla a chceli sme ju nahradiť iným psom a už to nejako nevyšlo, lebo na skúške ten pes bol úplne v pohode, ale ako náhle zbadal 300 ľudí, tak buď utiekol dozadu, buď utiekol k pánovi, ktorý sedel v prvom rade, alebo vôbec akože sa nedal vytiahnuť von, takže toto bola taká herecká skúsenosť so psom. Tým, že si prišiel k nám do Bezbudovcov, si urobil samozrejme veľkú radosť nám, našim divákom, ale aj svojej priateľke, u ktorej budeš mať teraz veľké plus. Keby si si raz v budúcnosti vyberal nového psíka spolu s ňou, tak čo by musel mať ten pes, také niečo, čím by vás očaril a čím by vám povedal, že práve mňa si vyber a práve mňa si zober domov? No tak v každom prípade by musel byť nekonfliktný a musel by sa skamarátiť s tým, ktorého máme. Alebo toho, čo máme, by sme dali utratiť. Ale to bol for. Máme apríl, takže berieme a vy sa poďte pozrieť na ďalšie psy, ktoré sú tu v Trnavskom útulku. Major je kríženec Ridgebacka, ktorý prišiel do útulku zo známej ulice. Tam bol uviazaný s košíkom a vydaný na nemilosť jej obyvateľom. Keď ho priviezli do útulku, vrčal, štekal a nikoho nenechal, aby sa k nemu priblížil. Bol vôbec problém dať mu dole košík, aby sa aspoň napil, ale na druhý deň si pracovníci mysleli, že ho niekto v noci vymenil. Po vypustení z koterca skákal od radosti, hral sa a vôbec nejavil známky nejakej predchádzajúcej agresivity. Je to odrastené štenia, má okolo 1 roka a teda celý život pred sebou. Určite veľmi rád postráži majetok svojho nového pána. Je vhodný skôr skúsenejšiemu psíčkarovi a do rodiny s odrastenými deťmi. Jeho meno je Major. Encián je kríženec jazvečíka, ktorého majitelia chceli dať utratiť, lebo mal zlomenú lopatku. Na veteríne to ale odmietli, operovali ho a to dokonca zadarmo. Mesiac bol potom na veteríne, ktorá mu spolu s útulkom hľadala nový domov, hľadali mu majiteľa, s tým, že keď sa v útulku konečne uvoľnilo miesto, Enciána presunuli sem. Je zaočkovaný a už čaká na svojho nového majiteľa, volá sa Encián. Toto je fontánka, ktorá sedela na kraji cesty a čakala, možno na svojho pána, ktorý ju opustil na frekventovanej ceste, možno počítala autá, alebo iba jednoducho hľadala záchranu.
Do útulku ju priniesla pracovníčka, ktorá náhodou išla tou cestou na výlet. Všimla si malú, trasúcu sa fenku na kraji cesty a keď sa vracala naspäť a fenka tam ešte stále bola, už nebolo pochýb, že je opustená. Keďže mala malé číro na hlave, dostala meno Fontánka. Má asi rok, je veľmi, veľmi milá a môže byť adoptovaná aj k deťom. Samozrejme do bytu alebo rodinného domu s prístupom dovnútra. Toto je Fontánka. Súťaž vám prináša spoločnosť Giltrade, dodávateľ krmiva Barking Heads pre Slovenskú republiku. Pravidelnou súčasťou Bezbúdovcov mesiac čo mesiac je aj súťaž o krmivo Barking Heads od nášho sponzora. Vždy, keď napíšete správnu odpoveď, napíšte aj, akého máte psíka, alebo napíšte telefónne číslo, aby sme vám vedeli poslať tie najvhodnejšie pre vášho psíka, telefónne číslo na psíka, aby on sám povedal, ktoré má rád. A minulý mesiac, keď tu bol kolega Roba Jakaba, bol tu Juraj Kemka, tak sa vás pýtal veľmi vážnu súťažnú otázku. Koľko hlav má štandardný pes, vieš? Fú, to by som sa musel zamyslieť. No, nechcem takto sfleku. Našiel by si na internete a vy ste normálne odpovedali celou vetou, že štandardný pes má jednu hlavu. Ak ste napísali toto, tak ste boli v tom žrebovaní a toto sú výhercovia. My vám gratulujeme a do budúceho mesiaca napíšte správnu odpoveď na otázku. Otázka je, čo robí pes? Za A, krohká. Za B, mňauka. Za C, šteka. A, B alebo C, súťaž zavináč bezbúdovci.sk. Súťaž vám priniesla spoločnosť Giltrade, dodávateľ krmiva Barking Heads pre Slovenskú republiku. Buckley je krásny nemecký ovčiak, ktorého priviezla do útulku mestská polícia. Má asi 3 alebo 4 roky, ovláda základné povely a veľmi rád chodí na prechádzky. Predchádzajúci majiteľ sa mu asi venoval, pretože Buckley spočiatku nechcel ani vykonať potrebu v areáli útulku, ale museli s ním ísť pekne von, na prechádzku. Či sa iba stratil, alebo stratil svojho pána a príbuzní sa o neho nechceli postarať, to nám asi nepovie. Čo ale vieme určite, že nový majiteľ s ním bude pre jeho bezproblémovú povahu určite spokojný. Toto je cvičený Buckley. Marko a Polo sú v útulku od 27. februára. V to ráno našli pracovníci pred útulkom igelitku a mysleli si, že je to nejaký príjemný darček od človeka, ktorý chce anonymne pomôcť, ale po otvorení igelitky z nej vykukli dve malé čierne guličky. Darček teda pracovníci útulku dostali, ale takýchto darčekov je už v útulku viac ako dosť. Malé šteniatka však nemôžu za nezodpovedného majiteľa, miesto sa im horko ťažko našlo a teraz iba dúfať, že zostanú zdravé. Šteniatka v útulku veľmi často chorľavejú a ich liečenie si potom vyžaduje veľké financie a takisto veľkú psychickú záťaž. Marko a Polo majú za sebou prvú vakcináciu a zatiaľ sú v poriadku. Adoptovaní môžu byť výhradne do bytu alebo do rodinného domu s celoročným prístupom dovnútra. Budú menšieho vzrastu. Toto sú Marko a Polo. Dempsey je pes, ktorý prišiel do útulku ešte začiatkom februára s krásnym obojkom a preto si v útulku mysleli, že je iba otázka pár hodín a prihrnie sa ustráchaný majiteľ hľadať svojho psíka. Opäť ale najvíta a opäť veľké sklamanie. Už takmer 2 mesiace nikto nechodí a určite ani nepríde. Možno ani nezistili, že im psík chýba. Dempsey je mladý a zdravý pes, ktorý je aktívny, hravý a teda sa s ním nový majiteľ môže venovať aj nejakému psiemu športu. Dempsey by takúto aktivitu určite ocenil. Hosťom aprílových bezbúdovcov tu v Trnavskom útulku je ešte stále Robo Jakab. Kde ťa môžeme vidieť počas apríla alebo možno aj neskôr okrem Trnavského útulku? Tak okrem Trnavského útulku ma môžu vidieť ľudia, no tak tie projekty, ktoré mám rozrobené na nemenovaných televíznych staniciach, hej. Potom ďalej v divadle Astorka Korzo 90 a potom no, neviem, asi tak na ulici a všelikde. Je pre teba ako herca a zabávača apríl iným mesiacom ako všetky ostatné mesiace v roku? Určite, v každom prípade, lebo sa začína 1. aprílom, čo je mesiac bláznov, takže ako, myslím si, že to je môj mesiac, úplne pohode. A no, určite, mesiac bláznov, to je pre mňa ako vyšitý mesiac. Dáme nejaký for obsah úplne na záver, pretože mám pocit, že aj tento je tu taký trošku neposlušný a ty by si ho určite vedel vychovať. Ja by som určite vedel vychovať, áno, áno. Tak mám taký for, ako príde pán zverolekárovi, že sa sťažuje,
že jeho psík je strašne lakavý, pri každom slove sa pocikáva a že strašne je taký plachý. A tak ten zverolekár hovorí, že tak, viete čo, tak skúste mi ukázať, že ako ho tak asi cvičíte. Šani! Robo Jakab, náš aprílový host. Vidíme sa na ďalší mesiac, dovtedy sa majte fajn. Ahoj. Čaute. Sú tu bezbúdovci. Som u bezbúdovcov, je tu veľa krásnych psov. Príďte si jedného vybrať a môže u vás doma štekať. Toto je miesto na váš sponzorský odkaz. Kontakt 0903 017 573. Sponzor @bezbudovci.sk.